rozprával, kde je Borneo. Teraz furt neviem, či to je mesto alebo štát. Asi štát. Takže je to štát. Ostrov? Borneo. Ostrov a je to pri vraj Indonézia. No, ale vy asi neviete, kde je Indonézia, čo? Ale viete si predstaviť ostrov. To viete. On bol taký väčší ostrov a taký ostrov, ktorý stvoril aj vlastne štát. Na tom ostrove žil jeden misionár, ale boli tam veľmi ťažké časy. V tom čase, keď tam bol ten misionár, bola tam občianská vojna. A viete, čo je občianská vojna? Vojna, viete, čo je vojna. Hej, sa zabíjajú, bijú jeden druhého vojaci. Ale občianská vojna znamená, že obyvatelia toho štátu sa bijú medzi sebou. To je občianská vojna. A keďže tam bola nejaká občianská vojna, oni tam robili síce záslužné dielo, ale boli to ťažké časy, tak s vojakmi vtedy nebolo moc veľmi zábavy, pretože keď vojak niečo chcel, tak si jednoducho zobral. On sa nepýtal, či to chceš, alebo či ti to nejako zaplatí, alebo to predá. Nie, on keď niečo chcel, tak si to zobral. A tento náš príbeh, ktorý vám chcem porozprávať, sa odohral práve v Borneu, práve v dome jedného misionára. Misionár mal jedného syna a jednu dceru. A ten syn veľmi rád hrával na piano. A počúvajte, pamätáte si, my sme tu raz mali také staré piano, do ktorého sa muselo šlapať nohami. Starka by vám vedela o tom veľa rozprávať. Pamätáte si? Harmónium, áno, volali sme to harmónium. Presne takéto harmónium, také piano, klávesy, ale musíte šlapať nohami, aby sa tam napúchli veľa vzduchu. Presne také harmónium mali oni v rodine. A jedného dňa chalan skúšal hrať na tom piane, cvičila ho pravidelne, ako každý vždycky cvičieva, tak mu to nešlo. Stále mu nejako tie prsty niekam utiekli a tá melódia neznela dobre, tak sa rozhodol, že to nechá tak a ide sa hrať vonku so svojou sestrou. A o chvíľu na to prišli vojaci k ich domu. Zavolali si tatínka a pýtali sa, tu býva ten misionár? Áno, tu býva. Vy to ste vy? Áno, to som ja. Nuž, my tu máme jednu školu, ďalej v druhej dedine sme založili my vojaci jednu školu a chýba nám tam jedno piano, také harmónium. Máte harmónium? Tátko vedel, že už je zle. Ak by klamať nemohol, to nechcel, lebo však veril Pán Boh a vedel, že klamanie nie je dobré, ale vedel, že ak prizná, že má harmónium, tak určite on ho príde. Pretože vojaci, keď niečo chcú, tak si jednoducho zoberú. Už ale nakoniec povedal pravdu. No, máme tu také jedno, také staré. No, máme. Tak vojaci vrali, poďte, ukážte nám to. Vošli dovnútra, k nemu do domu. Jeden z vojakov ukázal mu to piano a jeden z vojakov si za neho sadol a vyšiel hrať. Stlačil klávesy, nadúchal všetkými tými dvoma nohami, to napríklad poriadne nadúchal. Stlačil klávesy a piano nevydalo absolútne žiaden zvuk. A čo je s tým pianom? Čo je pokazené? A ten misionár hral. Pred chvíľou on si hral celkom dobre, možno, že sa niečo tam pokazilo. Skúšal druhýkrát, tretíkrát, ten vojak nič. Toho veliteľa, tých vojakov, to už naštvalo a hral. My potrebujeme poriadne piano, nie také obyčajné, čo ani vôbec nehráme. To je úplne nepoužiteľné. Ešte on si skúsil za neho sadnúť, nadúchal, riadne nohami našlapal, stlačal klávesy, ale piano nevydalo jeden zvuk. Vojaci sa úplne naštvali, namocili sa a odišli. Lenže smutný bol aj plač, lebo on veľmi rád mal to piano a vedel, že to piano je vymodlené, pretože oni si ho dávnejšie žiadali, ale nemali na to peniažky, lebo to bola veľmi vzácna vec v tom čase a na tom mieste. Ale Pán Boh im predsa len požehnal, niekto sa to sťahoval za veľmi dobré lacné peniaze, to predal, takže oni mali to piano. Chlapček bol veľmi smutný, lebo keď je piano pokazené, no ako on bude hrať a vôbec ako budú prebiehať bohoslužby, keď k nim prídu nejakí ľudia. A tak sa ešte hneď ako vyšli vojaci, išiel naspäť k pianu a skúšal hrať, úplne hluchý, ani zvuk, ani jeden jediný zvuk nevydal. Tatínko len pokoj, neboj sa, možno len niečo je pokazené a to opraví. On išiel vonku a bol veľmi smutný a nevedel, čo má robiť. Také pekné, vymodlené piano pred chvíľou hralo a teraz vôbec ani jeden zvuk. Chvíľočku sa hral so svojou sestrou a potom to nedalo a vravil, zoberiem si kapsu, kde má otec svoje náradia a ja skúsim to piano opraviť. Zobral tú kapsu, prišiel k pianu a ešte raz pre istotu ťukol do klávesu. Neverili by ste, ale
Chválec normálne vydal nádherný zvuk. Skúšal druhý, tretí, štvrtý, no piano hralo, keby mu nič pred chvíľou nebolo. Zavolal rýchlo svojho tatina, maminu, prišla aj sestra a videli, že to bol ozaj veľký zázrak, že Pán Boh im požehnal, aby to piano nehralo, keď nemalo hrať, a hralo vtedy, keď malo hrať. A tak vojaci prišli na prázdno. Dokonca oni mali to piano a mohli robiť, chváliť Pána Boha. Chalan sa veľmi napríklad naučil hrať na piane a vedel, vždy pamätal na to, že vtedy, v tej chvíli, nejaký Boží anjel alebo samotný Pán stal vtedy pri nich a dal, aby piano nehral. Boli veľmi vďační za to. Pekný zázrak a oslavovali Hospodina aj naďalej piano. Pekný príbeh? Tak môžete si sadnúť.